Dobrý deň, volám sa Miška Zadi a mám 8 rokov. Venujem sa taekwondu od svojho úplného malička. Začal som kopať skôr, než som začal chodiť. Vyrastal som v telocvični s mojim tatinom, ktorý je aj zároveň môj tréner. Doposiaľ moje najlepšie výsledky bolo prvé miesto v Tirane, Albánsku, majstrovstva Európy detí, kde som porazil Turka, Švajčiara, Taliana a Bulhara. Dvakrát majster Slovenska. Minulý rok som mal 27 zápasov a 26 som vyhral. Tento grant by som potreboval na súťaže a lepšie pomôcky, aby som sa mohol zlepšovať a rozvíjať. Ďakujem.